السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم احنا في زيارة مركز الخلايا الجذعية. اكتشفنا لكم مركز جديد والآن احنا داخلين هنكتشف المكان. الآن معنا مديرة المركز. Dobrý den. Dobrý den, vítajte u nás. Dobrý den. Chceli jsme zeptat, jak máte zkušenosti s arabskými klientama? Máme klientelu z celého sveta, nielen arabskú klientelu od detičiek 1,5 roka až po dospelých. Sme v podstate inštitút regeneratívnej medicíny, ktorý sa venuje liečbe kmeňovými bunkami a aplikáciami kmeňových buniek pri rôznych diagnózach. A servis tady udělejte jenom tady v klinik, nebo taky ubytování, transfery, všechno? Máme dve kliniky v podstate. Klinika, ktorá je tu v Bratislave s hyperbarickou komorou, a potom klinika vlastne všeobecná nemocnica v Malackách so zázemím operačných sál kompletného vlastne zabezpečenia. Čo sa týka klientely, tak zabezpečujeme kompletný servis od vlastne príletu klienta buď do Viedne alebo do Bratislavy, tam ho vyzdvihne vlastne naše auto, dovezie klienta buď na ubytovanie alebo rovno na kliniku, ak potrebuje, a následne takisto z kliniky zase ubytovanie alebo letisko. Pomôžeme vlastne v tomto smere zabezpečiť, čo je potrebné. Jaký zemí máte klienty? Sú to v podstate krajiny od Spojených štátov po Austráliu, takže netriedime klientov, vždy sa im snažíme zabezpečiť vlastne aj čo sa týka pomoci v rámci tlmočenia, aby klient rozumel všetkému. Máme lekárov, ktorí komunikujú anglicky, arabsky, rusky, poľsky, maďarsky. Ak nemáme ten daný jazyk, tak sa snažíme zabezpečiť tlmočníka. دكو. هي المديرة بتقول لكم اللي هي هذا المركز مختص في الخلايا الجذعية، يتعاملوا تقريبا مع جميع دول العالم. في عندهم خدمة الاستقبال من المطار والتوديع إلى المطار، السكن، في عندهم هذا المركز والتعامل، وعندهم قسم في المستشفى الجامعي ويعملوا هناك للحالات المستعصية. هنا الحالات الخفيفة وعندهم المستشفى للحالات المستعصية. هنا بيتكلموا جميع اللغات موجودة، حتى العربي موجودة، عندهم خبرة في التعامل مع الزبائن العرب، وفي نتائج وفي شكر كثير وتعاليق كثيرة من الشركات من الزبائن ويشكروا فيهم إن شاء الله.